Takže zdravíčko ľudia, bohužiaľ ja vás vítam u môjho prvého videjka na mojom kanále. Samozrejme na mojom novom kanále, lebo ten starý sa mi proste trošku dotentoval, jak to mám povedať. Začnem od začiatku, budem natáčať proste také niečo ako cringe videá. No a samozrejme pravidlá poznáte a tak. Skúsim to tento rok bez nadávek, teda dúfam, pokiaľ mi tam ovšem jedna neújde. Tak a samozrejme toto je prvé také uvítacie video do môjho nového kanálu, takže veď klasika, kto mi dá odber dá, kto nedá, nedá, takže čo bych z toho povedal si, že nič, takže sme v riti. Dobre, takže toto bolo uvítacie video, alebo prvé video mojho nového kanálu. Lebo samozrejme ja som mal aj ten starší kanál, tam sa mi čo stentovalo a tak a potom to že vraj zrušili. Neviem čo im jebo v palici. No, takže samozrejme prvé čo by sme chceli natočiť v tom videu by bolo asi, čo ja viem, dáme Roblox? Potom alebo GTAčko? Čo chcete, vyberte si. Samozrejme GTA San Andreas, nie GTA 5, GTA 5 zatiaľ nemám, bohužiaľ. Takže veď samozrejme vyberte, či GTA 5... GTA 5, dobre, nevadí, no. Takže buď GTA 5... z GTA 5, sorry. Buď GTA San Andreas, alebo Roblox. Samozrejme, ja by som bol skôr za ten Roblox, lebo veď tam aj skoro aj tak nič z toho nerobím, len... Nadáva, teda ujdu mi občas slovíčka tam, ale to je jedno. Skúsime to od začiatku, samozrejme do komentárov mi napíšte. Do komentov, žiadne také, že sa mňa vyserete jak minule, ako veď videjko bez komentu, ok, čo. Dobre, napíšte mi či Roblox, alebo... Čo som to povedal? Dobrý tiež, ja to zabudnem. Buď Roblox, alebo GTA 5, samozrejme. Kurva. Buď GTA San Andreasko, alebo Roblox, no. Dobre, aby som vám bol stručný, nezabudnite like, koment a odber. A my sa uvidíme od ďalšieho videjka, zatiaľ čaute.